Dobrý deň, vážení priatelia. A keď som presvedčený o tom, že väčšina z vás nás pozná, rád by som dnes predstavil našu verejnú strelnicu Hunter Club, výcvikové a školiace stredisko civilnej ochrannej a balistiky. Nachádzame sa v Bratislave, Ružinove na Teslovej ulici číslo 6. Pozývam vás, ukážem vám dneska naše vnútorné priestory. Máme tu parkovisko pre 12 aut. Všetky sú označené našim logom, takže ľudia vedia, kde môžu zaparkovať. Nachádzame sa na jednoštúrom poschodí, čo je veľmi predpokladom na to, aby bola zabezpečená vzduchová tesnosť. A preto sa nám od roku 2015, odkedy sme otvorení, sme nemali ani jednu sťažnosť od susedov, že by tu bol nejaký hluk alebo niečo podobné. Naša vstupná hala, sociálky, dámske, pánske a oproti veľmi dôležitá miestnosť, ktorú voláme Ignutová. Sú tu až 50 ľudí a robíme tu rôzne firemné akcie, prezentácie, oslavy, narodení, čohokoľvek iného. Máme vynikajúcu spoluprácu s viacerými cateringovými spoločnosťami a zatiaľ sme sa nestretli s tým, že by u nás niekto bol nespokojný. Nech sa páči, poďte ďalej. Teraz vám predstavím samotnú strelnicu a obslužný priestor strelnice, nech sa páči. Tu si naši zákazníci môžu v priateľskej atmosfére posedieť, môžu vidieť svojich priateľov, ako strieľajú. Keď si niekto príde odstrieľať celocký balíček určený pre ľudí, ktorí nemajú zbrojný preukaz, tak takisto rodinní príslušníci, aj deti, ľudia môžu sedieť tu a vidia cez toto bezpečnostné okno na strelisko. Tu máme vystavené zbrane, ktoré sú určené na predaj. A by som chcel poznamenať, že nie všetko, čo máme na predaj, nie všetko, čo vieme ponúknuť, vieme vystaviť. Takže je to len časť sortimentu. Reagujeme samozrejme na všetky podnety od zákazníkov, o čo majú záujem. Tu máme vystavený nejaký doplnkový sortiment, platí to isté, čo o zbraniach, nie všetko máme vystavené, neznamená to, že vám to nevieme zabezpečiť. Takže treba komunikovať info@hunterclub.sk, hunterclub.sk. Tu je registračný pult, keď zákazník príde, kolegovia ho zapíšu, zaregistrujú, či už zbrojný preukaz alebo občiansky preukaz. Toto sú zbrane určené na prenájom, tam sú dlhé zbrane určené na prenájom, zase nejaký doplnkový sortiment. Hovorí sa, že máme najlepšiu kavičku v Strednej Európe, tak kľudne príďte, môžete ochutnať, budeme radi. Tu sú nejaké priestory, čo sa týka skriniek pre zákazníkov, posedenie, kapacita tohto priestoru 30 ľudí, takže prípadnú menšiu firmnú akciu vieme spraviť aj tu, nielen v už spomínanej eventovej miestnosti. Teraz by sme prešli do ďalších priestorov. Teraz vám ukážem naše priestory strelnice, nech sa páči. Najprv ideme na 45-metrové dráhy. 45-metrové dráhy máme 4. V tejto časti strelnice sa strieľa aj z krátkych, aj z dlhých zbraní. Na 25-metrovom strelisku, ktoré uvidíte za chvíľu, sa strieľa iba z krátkych zbraní. Samozrejme je možné strieľať napríklad z karabíny v kalibri 9 mm Luger alebo 22 LR. Prejdeme si na 25-metrové streliska. Tie mám tiež 4 strelecké dráhy. A teraz si prejdeme do nášho taktického streleckého tunela, ktorý sa využíva najmä na individuálne výcviky. Zvyknú si to prenajať ľudia, ktorí chcú byť sami, ktorí chcú mať vlastný priestor, nechcú byť rušení ostatnými strelcami, nech sa páči. Tu sa strieľa až do 180 stupňov, je možné tu použiť rôzne druhy zástien. Je možné tu strieľať v úplnej tme, keďže sa nachádzame uprostred budovy, nie sú tu žiadne okná. A samozrejme v týchto priestoroch, ako vo všetkých našich priestoroch, sú povinné
použiť okuliare a ochranu sluchu, samozrejme o tom sa asi nemusíme baviť. Takže tu sa dejú rôzne druhy výcvikov. Spolupracujeme s rôznymi ozbrojenými zložkami Slovenskej republiky a ako aj s individuálnymi zákazníkmi. A poskytujeme kompletný servis. Môžete si u nás spraviť psychotesty, môžete si u nás spraviť kurzy prípravy pre žiadateľov o zbrojný preukaz, môžete si u nás spraviť výcvik s jednotlivými inštruktormi už podľa vašich individuálnych potrieb. Takže snažíme sa poskytnúť komplexný servis vrátane, ako už spomínaného predaja zbraní, predaja doplnkov podľa požiadavky zákazníkov, aby boli spokojní. Takže ďakujem pekne za pozornosť, zatiaľ pekný deň a tešíme sa na vás.